Čauko priatelia, vítajte späť pri mojom novom videu, trošku po dlhšej dobe. Nachádzam sa aktuálne v Chorvátsku, v malom mestečku Vseň a idem pomaličky zdokumentovať pevnosť, ktorá sa nachádza v tomto mestečku. Takže ostaňte so mnou, viac sa dozviete neskôr, čo sa týka histórie. Som tu na dovolenke, počasie mi moc nepraje, takže aktuálne som sa rozhodol, že idem to zdokumentovať aj takto, lebo hrozne fúka vietor. Stupne okolo 30 stupňov je tu približne každý deň, večer nejakých 22, posledný augustový týždeň, nie je to zlé, ale čo sa týka tých poveternostných podmienok, tak je to trošku horšie, takže ideme sa na to pozrieť. Aktuálne sa nachádzam na prízemí, teraz som vošiel pre hlavný vchod a je tu taký exibičný priestor alebo exibičná taká miestnosť. Vošiel som od hlavného vchodu, sú tu nejaké fotky, obrazy, sú tu aj pekné erby. V podstate na tomto nákrese môžete vidieť, že sú diela. Tu sú tie tzv. Okná, kde boli umiestnené tie obranné diela. A tak sa nejako bránila táto pevnosť pred nejakým útokom. Priatelia, nachádzam sa na prvom poschodí. Je to tu fakt parádne, fakt úžasné. Je tu kopec zbraní. Takéto bajonety, ktoré sa voľakedy používali na boj. Toto boli voľakedy kolty, ktoré sa používali na obranu. To je nejaký austrálsky kolt. Rok 1870. Barutnica. To neviem presne čo je. Asi nejaká dymovnica alebo niečo také. A tu sú pištole. 19. storočie. Všetko väčšinou. To je taký novodobejší, 1889 výroba, talianska zbraň. To také mini koltíky. 19. storočie. Všetko vyzerá byť z 19. storočia, akurát že táto je z 20. storočia. To už je taká vyspelšia. Priatelia, čo som našiel? To takú zbierku možno nemá ani Arnold Schwarzenegger. Samopaly, ktoré môžete vidieť, toto vyzerá ako AKčko. Tým tvárom, ale je to staré. Je to nejaká automatická puška Beretta z roku 1938. Toto je klasika. To mám pocit, akéby z Call of Duty 2. Takáto strojná puška. Ale čo vám ďalšie ukážem, sú tu starodávne meče. Sú takéto. Ono to je popísané ako nôž. Neviem ani rozprávať, také teplo tu je. Ale ono to je asi podľa mňa nejaká starodávna mačeta, ale kedy sa to ešte tak asi nazývalo, ale toto sú krásne meče. Nejaké austrálske meče. Môžete vidieť, že to je z roku 1878. Tento je veľmi pekný. Krásne erby. Krásny ornamentový meč. Nachádzam sa na druhom poschodí, jak môžete vidieť za mnou, vyzerá to tu úplne inak. Sú také hradby, ako keby drevené, ale čo vám ukážem, môžete vidieť jadran. V pozadí fučí vietor, čiže keby náhodou to ruší, tak sa ospravedlňujem. Dookola celé pevnosti tohto druhého poschodia sa nachádzajú takéto diela, a oni boli v podstate strážené cez toto okna, kde krásne videli nepriateľa a strieľali po ňom. Čo vám teraz ukážem, som našiel, bude ma asi ťažšie počuť, ale snad to bude dobré. Našiel som takéto staré vystavené fotky
jak ponachádzali niekedy niekde ešte nejaké vraky pod morom. Môžete vidieť takisto nejakú loď, to je taká tmavšia fotka, čiže to tak ťažšie bude vidieť. Tu je predok tej lodi, tu je takýto nejaký graf z toho prístroja. 66 metrovej hĺbke pod morom. Staré vraky, toto vyzerá byť taká novodobejšia loď. Aha, ako vidíte, akový kríž. Neviem presne, ako to tu bolo cez druhú svetovú vojnu, pokiaľ viete, kľudne napíšte. To môžete vidieť tiež. Nejaké vraky. To máte dokonca označené, že kde sa nachádzajú tie vraky, čiže dá sa k nim kľudne aj potápať. A toto už vyzerá byť naozaj zo starej doby. Bola kedy, keď sa používali takéto aj zbrane, aj celková tá architektúra alebo stavba tej lode. Na čo slúžilo toto? Rozmýšľal som nad tým, že by to slúžilo ako nejaké, ja neviem, okenné zátarasy alebo niečo, lebo z jednej z druhej strany to je. Ako keby nahranuli na hrube, aby sa sem nedostal nejaký nepriateľ alebo niečo. Pokiaľ viete, na čo to slúžilo, samozrejme dá sa to dohľadať, ale pokiaľ viete, kľudne mi napíšte dolu do komentáru a veľmi rád si prečítam nejaké informácie aj nejaké skúsenosti, keď ste tu boli. OK ľudia, idem hore. Idem hore. Ďalšie malé okienko. Je to dosť také, že tesné by som povedal. Wow. Som na streche. Tak môžete počuť, tak tu hrozne fúka. A trošku sa podelím s vami o tento nádherný, krásny výhľad na Jadranské more. Akurát sa mi tam nacapali turisti, tak som musel vyjsť odtiaľ. Idem opačným smerom, lebo mám pocit, že keby idú všetci za mnou. Teraz som jedných z 5 veží. Z tejto strany sa nachádza schodisko, tam je prvá väža, druhá väža, tretia väža, štvrtá a piata. Tam je taká malá výhľadová vežička a tieto dve väže sú otočené viac menej na Jadran jedným smerom a tieto tri väže sú na mesto a na Jadran druhým smerom. Takže z každej strany bolo vidieť na celé mestečko sem. Kdežto, tuto neviem, či boli delá, asi skôr len na druhom poschodí. Myslel som si, že aj na tomto. Tu skôr boli nejakí rytieri a strelčíci, ktorí odstreľovali alebo strieľali s lukami v prípade nejakej hrozby. Pofúkaný som strašne, lebo tu je taký vietor, neviem, či to bude počuť, ale som za takouto vlnou. Idem v podstate ešte dole, popozerám, že či tam nájdem niečo, čo by som náhodou prehliadol a vyzerá to tak, že mám to zdokumentované. Na prízemí sa nachádzajú nejaké tie erby, je tam aj skvelé posedenie, viete si tam pekne posedieť, pokecať, popozerať, je to tam aj kľudné. Niekedy je tu trošku viac detí, čiže je to trošku také hlučnejšie, ale nevadí. Čo sa týka prvého poschodia, tam sú tie meče, zbranie, sú tam kroje, sú tam nejaké dokumenty zaramované, ktoré sú fakt pekné a je to fakt pekná história. A na druhom poschodí sa nachádzajú už tie diela a takisto sú tam nejaké fotky, nejaké dokumenty. A tam je asi prednáška nejaká, takže, lebo tam boli aj stoličky pozakrývané, stôl, ako ste mohli vidieť. A koniec koncov som na streche, takže to je asi všetko. A čo by som ešte dodal, je to tu otvorené v podstate celý deň viac menej. A vstupné je 5 €, čiže to nie je nič také horibilné. A je to tu fakt pekné a je to zaujímavé. Čiže keď budete v Sene a budete mať teda cestu okolo, tak určite sa oplatí zastaviť, čo sa týka parkovania. Tiež je tu zadarmo parkovanie, nedaleko aj hore viete bez problémov zaparkovať. A čo vás tu čaká, je tu fakt krásny výhľad na Jadranské more. Ja som si vybral počasie akorát takéto, že fúka, ale na ten čas, čo som tu, tak nič iné mi neostáva. Takže tak, priatelia, ak sa vám video páčilo, ďakujem za sledovanie, určite mi zanechajte koment, like
A dajte mi vedieť, či ste tu boli, ako sa vám tu páčilo. Určite sa vidíme pri ďalšom videu, ktoré ma čaká onedlho. Takže ďakujem a vidíme sa. Čau.